Pozerám holé baby, sorry. Ale v prvom stupe si povieme vlastne, o čo ide. Nie? To bude asi tak najlepšie. O tom nám porozpráva samozrejme Miloš Zámečník, Fotolabu. A mňa celkom zaujíma, ako taká fotokniha vyzerá, pretože ja som bola vždy zvyknutá na knihy, ktoré boli nejaké také albumy, kde sa mi v podstate tie fotografie aj odtrhávali, ale toto je úplne niečo iné a ja si vlastne takúto knihu môžem urobiť aj sama. Dobré ránko prajem, takže máte absolútnu pravdu. Je to v podstate náhrada klasického fotoalbumu, vaše fotky ako práva kniha. Jej, ale úplne perfektné. Takto. Ja som spokojný. Peťonár, je to normálne. Je publikovateľné, tak už mi je jasné, prečo si sa v tom tak listoval. Tak hovorím, že holej baby takto z rána, rozumieš to hneď. Dobre, takže aj takúto knihu si môžete spraviť, samozrejme, a nie len takúto, ale aj inak. Áno, my sme práve riešili, že je to veľmi jednoduché. Každý je strojcom svojho šťastia, ale aj tvorcom vlastnej knihy. Je tak? Presne. Jediný limit je kreativita zákazníka. To znamená, že ja si niečo nafotím, to už je teda na mne, samozrejme. Potom čo? Potom v prvom rade si stiahnem software. Software je bezplatný, nájdem ho na webovej stránke www.fotolab.sk a na základe tohto softvéru sa pustím do tvorby CV fotoknihy. Dobre, čiže to nie je tak, že ja teraz pošlem nejaký objem dát a pošlem to teraz smerom k vám a vy to už nejak naranžujete a potom mi pošlete knihu, ale ja si normálne aj tie fotočky poukladám, že ako by som ich na stránke chcel mať. Všetko si to spravíte doma, v pohodlí, cez počítač a následne len odošlete objednávku. Ja tu vidím v tejto knihe aj nejaké popisky, aj to tam dávate vy? Texty nie. Takisto texty si môže urobiť zákazník, dokonca pozadia, rôzne pasparty, rámiky, dokonca sa môžete cez rôzne webové aplikácie uploadovať na publikované obrázky, ktoré si následne môžete stiahnuť, keď nemáte dostatok vašich a použiť vo vlastnej CV fotoknihe. Toto je ale práca naozaj pre takých 20-ročných. Keď teraz si predstavte, že okolo 40-50 ročný človek si chce spraviť takúto krásnu knihu a nevie sa, ako ste to povedali, uploadnúť a neviem tieto všetky záležitosti, tak je to jednoduché? To mi vysvetlíte, lebo je to absolútne jednoduché. Viete, niektorí nie sú takí zdatní. Viete, to 21. storočie prinieslo samozrejme rôzne vymoženosti, ale ľudia, ktorí sú skôr narodení, tak... Nie, opakujem, je to skutočne veľmi jednoduché. Ten software je priateľský k spotrebiteľovi a dokonca je tam asistent, ktorý vám pomôže tú CV fotoknihu vytvoriť, dokonca za 3 minúty vám ju vytvorí, keď chcete. My si vlastne aj nejak tie kroky ukážeme v tom ďalšom vstupe, že ako zhruba postupovať, aby skutočne to bolo, tak povediac, blbúvzdorné. Dúfam teda, neviem, aby som to aj ja zvládol. Viete, tam len čítať a klikať. Čítať a klikať. Dobre, a aká veľká môže byť tá kniha? Keby som si povedal, že chcem konkurovať Biblii, knihy môžu byť rôzne, začíname od 26 strán a môžete si až 130 strán urobiť a takisto je veľkosť. Tuto je konkrétne tvrdá väzba A4, ktorá je najobľúbenejšia. Takisto sú mäkké väzby, fotozošity, plátená väzba, koženková. Môžete ísť do takýchto XL formátov 30x30 a dokonca aj na 30x42 XXL verzia v koženej väzbe. To keby sme svoje fotky chceli veľmi vo veľkom vidieť, že nejaký narcizmus u nás prevláda. A teraz ja som taký ten spotrebiteľ, áno? Takže je to drahé? Nie. Nie je to drahé, hej? Absolútne nie. Keď to porovnáme, že si dáte urobiť klasické fotografie, musíte si kúpiť fotoalbum, tak je to porovnateľné. A ďalšia výhoda je to, že ten fotoalbum nemusíte následne ten istý, ktorý vám pasuje do série, kúpiť, kdežto tu máte každú jednu CV fotoknihu originál. Každý jeden kus. A keď sa mi náhodou s touto knihou niečo stane, tak potom vy to máte niekde uložené a môžem vám zavolať, že viete čo, požičal som knihu a nikto mi ju nevrátil, lebo to sa stáva. Celá masná mi došla. To sa stáva, takže vy si to niekde ukladáte na nejaký čas, alebo bohužiaľ musím ja opäť dať? Nie, vy máte možnosť dokonca do objednávky, čiže dáta sú určitý čas v horizonte mesiac až 3 mesiace podľa toho, koľko objednávok na serveri, kde si následne môžete dorobiť, ale keď by ste ju aj stratili, vy ju máte uložené vo svojom počítači, takže znova ju len otvoríte, prípadne zmeníte. Doba, to sa môže pokaziť počítač, ale to už zachádza veľmi ďaleko. Fotolab poskytuje nielen knihy, ale aj rôzne trička, pucle a všelijaké záležitosti. O tom sa určite ešte budeme rozprávať. My to tu máme na stojane, to je úžasná vec, ale tá kniha, Miloš, ďakujeme zatiaľ veľmi pekne, to ešte budeme všetko preberať. Aj súťaž si preberieme. Aký súťaž inak, že? No je. S tými knižkami, ja